sa deje? A čo ma deje? A čo ma deje? Chodina. Deje. A pekný čip. Pekne si tam postav sa k tomu a pekne zahraj plný švih. Silnú. A pekne čipni, dobre? Takú, aby si zahral k vlajke. Poďme. No. Máš pater. Máš pater. Vyťahni vlajku. Vyťahneme vlajku, ja ti vyťahnem. Ty sa pekne pozri, čupni si za loptu si čupni a pozri sa, jak ide. A pekne sa snaž a donútra. Namier si hore. Ešte. Ja.